Natočili sme jasná správa. Není komu zvolať. Ale furt som sa nedozvedel to z nás dvoch na ten zraze veteránov vlastne vyhrál. Ani jeden. Vyrazili nás. Vážne? A? Takže teba z tú hrču, temu rozumím, ale prečo aj mňa? Počuj, lebo tá tvoja zagitúvaná krabica, to je akože exkluzív. Ale fúkne vietr, sa ti to rozpadne celé. Víš čo, nese. Ak neprovokuj. Takže, jak si dobre pamätám, ešte v areáli sme si hrkli 2-3 pivka. Vác bolo? Ale čepúval nám ich taký... Ten malý škarohlitko. Taký, špatno kúkal, také okuláriky mal hranaté, tak by som ich domrvil ty. Duro, no? Však ty som ich aj domrvil. Áno. Dokrčil to na nem. No ale potom nás vyrazili, nahánali nás a to sme vlezli do toho kerovacieho štúdia. Horme i dolme, dobre sa im vodí. Žiadne rande z mesto, žiadne leta chodím. Z hornej do dolnej cestu si tam razia. Na krvavých šenkoch ampliovi nič nevlásia.